Ik ga koffie. Wordt u warm, premier? Kom maar, goed dan weer. Vážení priatelia, zdravím vás. Pred nami je Banská Štiavnica. Nie sme tu dnes na turistiku, ale sme tu kvôli katastrofe. Včera tam začalo horeť na námestí a zhoreli tam dosť parádne, staré a vzácne budovy. Keďže ľudia majú radi takéto škaredé veci a Štiavnicu mám aj rád, bol som tu veľakrát, tu všade, všelikade po kopcoch, tu za nami je Sitno, tak som to prišiel čeknúť a môžete si to pozrieť. Zaparkoval som tu hore, lebo dnes som počúval v rádiu, jak som sa myšiel, že centrum je pre turistov ešte kvôli tomu požiaru uzavreté. Štiavnica je nádherné miesto, tak asi v UNESCO nebude zapísaná len tak zo srandy. Tuto vyzerá na super bezplatné parkovanie. Možno. Vidíme už aj následky toho požiaru, chýbajú tam strechy. Ale už sa z toho nedýmí, je kľud, ale vidím tam hasičo. Poďme bližšie, tady to zbehneme. Nejak sa k tomu dostaneme. Tu sú všade uličky. Možno, že tam odhrad bude niečo vidieť. Dostaneme sa tam nejako. Parkujem tam a skúsim to preparkovať sem. Vyzerá to tu utajené pre domácich. Mám taký pocit, že toto tu zhorelo, táto osmička, aj tu. Tu máme nový zámok, na druhej strane je Kalvária, tam je Banská škola, lesnická, chemická, tam bola starý zámok,
tradičné námestie, veľa nádrží vodných tam hore. Odtiaľ z vrchu je krásny výhľad, pozrite si videa. No, pobehal som to tu, v nejakú dobu som tu aj žil, takže poznám to. Po strechách som tu behal, keď som bol menší. Jo, tuto vzadu je Klinger. No, veľa vecí, veľa krásnych vecí. Je nedeľa ráno. Relatívne môže byť tak 8 hodín. Tak to ešte všetko spí. Okrem tých, čo nespia. Tieto uličky sú parádne. A je tu veľa takých zákutí, všelijakých uzavretých dvorov. A tu všelikade sa jazdí aj s autami. Tam v okne je mačka. No, keby ste chceli trochu spoznať Šťavnicu, tak to by bolo na dlho. Týždeň tak zľahka. A verím tomu, že vždy keď sem prídete, niečo objavíte, lebo je to tu plné pamiatok histórie a všeličoho. Tu dolu je svätý Anton, tam je veľký polovnícky kaštieľ. A samozrejme, zabudol som na pane. Tu pod mestom je kopu štôlny a dokonca aj tam, kde horelo, tam som bol v takej bani, že cez jednu miestnosť ste vošli a o kúsok ďalej ste vyšli. Len tak do účka pre turistov, taký kúsok je tam spravený. Tuto majú parádny pivovar. Pôjdeme sa pozrieť tam pred starý zámok, odtiaľ bude výhľad a potom z tých možno budeme vidieť na tie zhorené veci. Keď som bol výrazne mladší, tak po takýchto strechách sme behali. Bolo to o život. Veľa tých budov je schátralých. Neviem, či kvôli majiteľom, alebo neviem kvôli čomu. Zrekonštruovať, oni sú chránené pamiatkovo. A dať to dokopy, asi by stalo šialené prachy. Neviem, čo sú vlastníci, kto, ako. Aha, páska. Pražská polícia. Budeme sa tváriť, že ako nič. Televízia, pridáme sa. Tu som býval nakedy.
Dobrý deň, zdravím vás. Chcel by som sa pozrieť tam niekde hore, z ktorej strany by som sa tam vedel dostať. Ja si myslím, že... Chcel by som vidieť ten požiar z bezpečnej vzdialenosti, aby som nikomu nezavadzal. Toto od tého hrestíka, ktorého sa dá. A je tam pre ten hrad sa dá dostať, ne? Aha, ja ste otázka, nepoznáte to tu? Nie. Ja to tu poznám, ale neviem, či... Na ďalto sa nemôže ísť, jedine odtiaľ, aby vás hore sa opýtať, kde tam vojaku tam. Dobre, super. Dobre, ďakujem. Dobrý deň, zdravím vás. Zošťavnici? Áno. Ja som tu bol aký videl na internáte. Áno, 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 dávno. Áno, áno. Mám video aj tam z tej maríny. To bola, že prvá banka lásky na svete. Úžasný interiér, vychytané technológie. Stihol som to natočiť, hneď ak to otvorili. Spraviť tam niekde z rohu pár záberov. Na YouTube mám kanál Slovensko zhora. Poďte z tej druhej strany zhora jedine. Dobre, tak, ďakujem. Dobre. Kde myslíte? Po uličku vyššie poďte. Tam niekde hrať? Spoza mestského úradu, stáde to. Dobre, tak, dobre, ďakujem.
ľudia kážem, zdravím vás. Aj tam vzadu to horelo? Áno. To je prúsa. A z čoho sa to chytil, že elektrika na voľný? Prievanie žľadlov, áno. Že musí sa to všetko znova postaviť, takže bude zase robota a slovo. Ľuďom sa nestalo nič, pravda. Ľudom nič. Ani hasičom? Ja, to je dobré. Teraz to postavia, dajú sem prachy z Európskej únie, pôjde to čisto hore. Cez kozelník sme chodili na vlaku na Anči. Do Budvaru. Dobre, ďakujem, majte sa. Dobrý deň, zdravím vás. Tu je ten dvor, kde sa dá vojsť do bani. Neviem, či to nebolo Banské múzeum alebo niečo také. Jedna cesta tam, druhá naspäť. Pohľadajte, nájdete to medzi mojimi videami. Možno sa aj spravím nejaký zostrih. Je to cítiť spálenisko. Tam je dron. Asi termovízia, hasiči. Tu každé jedné dvere, čo otvoríte, čistá záhada. Tu je veľa takých uzatvorených námestí. A toto vonia teraz po spálenisku, ale ináč to vonia čistá história. Pozrite, ľudia si to tu poprerávali. Pozrite, malé, uzavreté. Tu boli vchody, aj sú vchody. Normálne, že tí baníci, tam, kde bývali, niektorí sa priamo odtiaľ, kde bývali, vedeli dostať rovno do roboty, lebo bývali pri diere. Šachta.
boli tu použité všetky možné. A sneh, no. Všetky možné svetové patenty v tej dobe. Veľa vecí tu bolo použitých, čo prvýkrát na svete. Kvôli tomu, že tu bolo zlato, striebro. No a keď ho chceli dostať von, tak sa museli snažiť. V tejto veži poviem vám jednu story. Brutálno. Neviem, či už som to nehovoril v nejakom videu. Keď s kamarátom sme tam vlezli, keď to pred XXX veľa rokmi predávali, boli sme sopláci. Pošli sme tam, boli tam robotníci, bol otvorený hrad. My sme tam lozili. Majstri odešli, zankli, vypustili slovenského čuvača. A my sme boli vnútri. Prúser. Lenže z druhej strany, čo není vidieť, tohoto vysokého múru, čo má na vrchu tú striežku, bolo železné lešenie. A my sme po tom železnom lešení zliezli dolu. Po druhej strane. A boli sme aj v tej veži. Neviem, či až úplne hore, ale pri tých hodinách určite. No. Pozrite. Tuto páska není. A budeme rovno nad strechou. Všetky cesty vedú do Ríma. Jihaj! Tým som chcel povedať, že všetko má zadný vchod. Aha, je tam páska. Ale to nevadí. Prúser. Jo. Myslím, že bližšie už sa nedostaneme. Jedine po tomto plechu, ale ten je mokrý. A to nie. Tam robili hasiči do medenej strechy diery. Asi aby tam vedeli napustiť vodu. No, odvážni chlapci. Videl som tam kolegov, novinárov. Oni majú veľké, ťažké kamery. A nepoznajú šťavnicu. Dobrý deň. Nie, ja som z YouTubeového kanálu, nejdem nikde, nebojte sa, ja to tu poznám. Dobre, ale napísala mi, kde sa, lebo je toto miesto činu, je to uzavreté. Áno, áno, samozrejme, ďakujem. Ťažko povedať, že či tento barak bol obývaný. Buchli dvere. Prievan. Au. Alebo mŕtvý pes a kostelník. Chcel som sa tam ísť pozrieť na dvor, ale asi nejdem. Keby som deťom doniesol domov kúsok policajnej pásky. Aha. Asi nie.
možno odtiaľ bude dobrý výhľad, ale to už asi zaplotlo. Tak iba tu. Tyša! Ideme ešte preč, lebo tady sa pracuje. Kde sa pracuje, nezavádzam. Tam z vrchu je nádherný výhľad, tam je kríž, tam hore je lúka. A dá sa tu všelikade chodiť. Chcel som ísť tam, ale odtiaľ to je lepší výhľad. Ešte to skúsime, pozrite, vyššie. Až zakal nás strážny pes nezastaví. Ty, čo máte radi parkour, tak z tohto by ste si cvrkli. Tam po vrchu, tady to po tom námestí sa dá ísť hore, tam na nosovom vrchu je parkovisko, tady sa dá ísť na Žarnovicu, novú baňu, tady je to Levice, tam ten Svätý Antón, sem Žiar nad Hronom, Hliník nad Hronom, vlak Anča tu bol, neviem či ešte premáva, ten chodil cez Kozelník na do Hronskej Dúbravy, pozrite ho. Tu som ešte asi nebol. A keď aj, tak som na to zabudol. Toto nám vykazuje dennodenné využívanie. Myslím, že sem hore sa vtedy si nedostanú. Jedine, že by chceli. Aj tam som bol, tam je židovský cintorín. Len za Komančou bol schátralý, neudržovaný a myslím, že ho aj nejaký smrť rozbili. Pozrite, tu na plošine sú hasiči. Tento domček si ešte pamätá. Síce asi ako každé iné tejto strany. Pozrite, tu bola nejaká pivnička.
toto je aké bludisko. Toto sa bude páčiť deťom. A pozrite, takto sú strechy. No. Jeden krok, no nebehaj po strechách. Dobrý deň, pardon. Môžem sa spýtať? Jasne. No, možno si nepúšťajú, tak to nikto nie. Nie. Vy ste youtuberka? Nie. Len chodím na fotku, tak to na školu, takže super. Keď chcete katastrofické fotky, tak vám poviem. Tuto chodíte, poznáte Šťavnu Svobodne? No, poznám, ale viete, či my sme akurát včera utekali, tuto, keď začalo horeť troška tá strecha, alebo keď akurát začali kričať, že máme brať všetky tie obrazy, tak my sme teda od toho utekali, lebo to už tedy bolo dosť nebezpečné, takže si myslím, že tam je to všetko zatvorené. Ale tu, keď odbočíte doľava, ja som sa tam vrátil. Pôjdete, teraz som o to prišiel. Tak to pôjdete hore a dostanete sa až za tých hasičov, za hen ten dom sa vlastne dostanete. A budete môcť si chytiť zhorenú strechu, ak chcete. A to vlastne... Sem, chodník vás bude vesť. Poďte sem, tady to hore, taký úplne úzky. Úzky. A tady to vás to povedie a tam, tým smerom choďte. Dobre. Paráda. A nebojte sa, je to tam niekde len tak úplne také úzky, že sa nedá tady ani moc prejsť. Ale dá sa prejsť. Dá sa. Tu je akcia. Pozrite na tie terasy. Úžasné mesto. Keď je tu zamračené, tak... A nemáte čo piť? Tak budem si to predstaviť, že by to mohla byť celkom slušná depka. Chváľa Bohu, nemám depky. Ale keď sa sem oprie slnko, tak to je krása. Ja si pamätám, chodívali sme odtiaľ z dola sem hore a tedy som to nenávidel, lebo keď sa rozpúšťal sneh a mal som také komunistické fitné topánky, tak som mal, a už tedy sme nosili čínske šmejdy, tak som mal okamžite mokré nohy. A to všetko tieklo dole a posypali to zo škvárov a neviem s čím a potom keď sa sneh rozpustil, tak zase prach bol všade a kopu kamienkov. A teraz keď som sa myšiel, tak buchotali o podvozok auta kamienky. Jaj. No sú tu kopce, tu sa nedá bez toho. Ale keď si všimnete, pozrite, zase o poschodie to ide tá terasa, zase. A potom vylezete hore na kopec a tam je normálne odvetrávanie, tam predtým bola nejaká baňa, čo sa za komunistov používala, myslím, na nejaké farebné kovy alebo na niečo. A tam je taký veľký vetrák, teraz už to asi len prievan fúka, ale predtým, keď som tam bol ja, dávno, tak to normálne húčalo, že odtiaľ vyfúkovali teplý vzduch. Inakade asi nasávali pre tých baníkov
vzduch na dýchanie. Zaujímavé mesta a niektoré sú aj nebezpečné. Nám hovorili v škole, že tam hore, u nás v škole bol nejaký memoriál nejakého chlapca, neviem meno, že sa niekde lyžoval a prepadol sa niekde do nejakej štvolny a umrel. Tak tie bane pomaly chátrajú a je to tu dosť prevrtané. Potom tuto niekde hore je ešte nejaká stará časť, úplne stará, staré mesto sa to volá, myslím. Nie staré mesto, staré, neviem čo. Tak tam sú nejaké vykopávky, tam som ešte ani fyzicky nebol. Zositná je nádherný výhľad. Tento rok sa sem určite vrátim na Kalváriu. By som chcel ísť, dosť zrepasovali. A tuto na starom zámku, vnútri, ak si chcete pozrieť, tam sú tie sochy, čo tam boli v tých zastaveniach, tak ich vybrali von. A myslím, že sú tam len repliky, neviem. A ten zámok je parádny znútra. To bol pôvodný kostol, len ho potom prerobili proti Turkom na pevnosť. Rúžová ulica, krása. Dobrý deň. Tak to boli elektrikári. Mesto Čína. Jo. Tam som počul taký názor, že oraj sa to chytilo horeť od takýchto žlabov, že mali vyhrievanie proti ľadu snehu a údajne to klaklo. Prúser, čo? Celý deň behal a fotil, kde ma pustili aspoň. Aha. To fotíte pre niekoho, alebo? Nie, ja som fotograf Marian Gare, ak nájdete na internete. Tak. A sa tým živíte, alebo nie? Živím sa fotkou. Blahožo. No. Tak robím aj fajky popri tom kadečo iné, muziku. O teda to si zošavím si? Čelárstvo, hej, tam mám čelnicu na druhej strane. Čelárstvo, kde? Tam niekde? Na Katovej, tam ten dom medzi týmito komínmi. Keď je tá... Leskne tá strecha s tými vykiermi. Aha, a pod tou židovskou kopulou niekde tam dole? A, no, ale tu medzi tými komínmi. Aha, vidím. Paráda, tak čelárstvo ma vždy priťahovalo. To je už tak chtilá vec. Aj som mal z rodiny jedného pána, aj som nad tým rozmýšľal, že sa tomu budem venovať, keď budem starší. A on zomrel. Aha. A tak preučiť sa vždy dá niekde. V Bystrici je škola ináč na Bánoši. Voľa čo som počul, myslím, že to je dosť taká unikátna škola. No to je stredná škola a majú tam vlastne odbor včelárstvo. Normálne so skúškami to tam absolvuje človek. Ja som myslel takom zmysle, že myslím, že ja sa ani v Európe moc není, alebo milím sa. Alebo len vo východnej Európe, neviem, ale niečo som o tom počul. To skôr táto lesnícka, čo je na Piardu, to je unikát európsky. Aha, tam sú tí sokoliári, áno. To je unikát. To je tie v Šťanských baniach, alebo? Hej, tu. Áno, to som tiež niekde v rádi počúval o tom.
určení. Dobrý deň. Dobrý deň. Aj vás to pozdraví ďalej, nevíc, jasne, hej? Jasne. Ďakujem. Skoro zapomnú, lebo sú tu všade klíce. Ale stačí. Dobrý víno. Paráda, pojďme sem hore, o ten lepší. Pozrite na to, žili tu ľudia do prčíc. S krásnym výhľadom a odrazu im to zhorlo. Prúser. Tu normálne žila rodina, že? Nie, to bolo kultúrny centrum. Áno? Ale tak kultúr, raz, dva, tri, kultúrne centrum. Vyzerá to tu parádne. To je váš dron? Nie, volá, kto sa zabáva. Aha. Aj používate takéto drony pri... Včera sa používal s témou víziu, ale aha, to veľký, ten svietivá kolie tam. Aha. To je nič, to je len hračka. Áno, áno, áno. Murnica, čo je v stene, no pod plechom, tá je z horieta a pár lát, ale našťastie to neprešlo. Keby to išlo po tej streche, tak to zastane na križovatke. Viete čo? Ja som dávno, hen tam je tá zelená budova. No, kostol? Áno, tak vedľa bol internát, to bolo spojené, len to komunisti rozdelili. Ja som tam veľa kedy býval. A behali sme po týchto strechách, nehovorím, že tu, ale tam po druhej strane, všelikade. Po tých strechách sa dalo prejiť všade, takže keď sme prešli my, tak oheň by prešiel tiež. A to je Banský archív, že to je, tam oni majú čisto na tej streche, tam nie je nič. Sú také trepne porobené, kde sa chodí. No to bolo dva šťastie, že to nešlo. A tu, že bola protipožiarna stena medzi minerálom, čo je, a galériou. Bo tá strecha bola vyššia na galérii, vieš, že tam bola protipožiarna stena postavená, už je potom galéria. Čo to znamená protipožiarna stena? Vymurovaná medzi objektami je stena. A po tú stenu to prakticky ide, ale boli z vnútornej strany dvaja chlapi s prúdmi. Ak náhodou by to prešlo vnúka, už aj by to oni zalievali. Ale galéria komplet vyprataná, tam nie je jeden obraz, tam nie je absolútne nič. Akurát, že je to zamočené. Je to škoda, je to strata, ale som hovoril, že buď aspoň robota, tu aj tak moc nebolo roboty. Toto neviem, či to asi nedá nikto dokopy. Tak to postava oznova. Postava je to pozdúvané, dopraskané sú steny, do toho záleží, čo povie staty. Ale toto sú všetko staré, hnilé, volá. Prečo? Viete, kedy sa to stavalo? Dávno. No, práve, že tam je praskli na komúre. Uvidí sa, no. To ešte tu dlho budú chodiť. Vyskúvateľ trčí po žiaru, musí prísť, pozrieť, že čo, kde, prečo, kto.
došla hladka. No, tu bola. Tu je kopuliče, tu sa dá chodiť všelikade. Je to, že ďaleko vodu, my sme mali zo 700 metrov vzdialenosti natiahnutú vodu až od botaniky sem. A to dokáže vytlačiť? Tam bolo auto Tatra a tí nám tlačili vodu sem, tu bolo ďalšie auto a to nám rozplačalo vodu, aby sme my tu mohli hasiť. No, samozrejme, sem tlak bol taký, hen taký slabý, silný, no ale furt išla voda, takže... Staré Banské, ale už sa nedali použiť vodné, čo tu boli. No ono je z vodárenské natiahnutá vetva, tam prišli z Červeného kríža s vysokovýkonným čerpadlom a teraz tu išla armáda, bali dole. Takže od vás z vrchu tlačili dole vodu? No bolo to nachystané v prípade, ak sa náhodou niečo ešte udeje, tak to bolo nachystané tak, že to veľkokapacitné čerpadlo, to, lebo tu boli aj zo Žiliny, to bola plošina. Tá klopačka? Idete si to hrať? Nie, čo my máme tu dať nepozor, aby vám ľudia nechodili. Lebo ono sa dá aj po tých schodách, keď sa ide z vrchu dole, sa dá prejsť. Ale však tu máme byť, len aby ľudia náhodou tak našli, alebo tady to nechodili niekde. A strážiť objekt? V podstate. Ja a či tady sa dá prejsť? Hej. Nevravel ani, čo povedal, ale... Nie, lebo... Dobrý, zdravím vás. Zdravíčko. Za túto robotu, čo robíte, pojete raz do neba. No. Čo nema, nemusí byť. Tak do Thajska. No skôr do neba, čo? Skôr raz do neba, pošlu než do Thajska. Je také dosť specifické. Neviem, človek si stretol chlapa alebo ženu. A tak keď zakal to neví, ne? Tak je to v pohode. Stačilo by v kľude dožiť. No. Obávam sa, že v kľude to nebude. No, a už by sme aj, hádam, aj mohli aj ísť. Majte sa, dovidenia. Teraz sa skúsim dostať tam k hradu, odtiaľ tam k klopačke a k autu a...
Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý. Я пошла тогда. Алёночка, ну ходишь вон дома. Или пусть двое, ну. A zimy sú tu studené. No sem keď chodia smetiari, tak klobúk dole. Nesmie mať strach z výšok. Šikovní hasiči, pozrite, zastavili to. Tu je asi tá protipožiarná stena, čo hovoril pán. Ten oheň, keby išiel ďalej, to by bol prúser. To je tá hadica, čo hovoril pán. Tam hore nad sebou sú terasy s vodou, takže odtiaľ by mohli tlačiť vodu dolu, keby bolo treba. Pozrite, jak to vyzerá. Toto sú nádherné miesta. Ale tu, keď nesvieti slnko, tak tu je slušná kosa.
A možno aj takáto nepríjemná situácia priláka turistov. Banská Štiavnica je obrovská. A zhorelo len málo toho, malá časť. Takže je tu stále čo obdivovať. Svojho času bola taká aférka. Chlapík, čo mal niečo spoločne s VŽ-tkou v Košiciach, si tu kúpil barák, čo bol samozrejme kultúrna pamiatka. Zrušil tam jedno podlažie a pichol si tam bazén. Jo, jo! Jo, když sú prachy. Památka sem, památka tam. Nesoudím, chápu. Dobrý, zdravím vás. Tu majú ešte na dvori sneh. Aj tam som videl. Saky. Áno. Hore na rifle tam bol minulé sneh do mája. Áno. Tu si odtiaľ to? Spoza kopca. Aha. Odtiaľ? Vyhne. Tuto. Vyhne, aha, aha. Ten pivovar tam ešte funguje? Trochu ešte, hej. Fungujú. Málo ho pijete, to pivo. Dúfam, že sa nekupujete inakšie. Robíme, že... čo môžeme. Robíme, čo môžeme. Tak, potom je to v poriadku. Chcelo by to viacej vlastencov. Regionálnych. Ale vidím, že uličky poznáte všelijaké. Ja tu robím už skoro 20 rokov. Aha. Tam nám zhorela stavba včera. Budete mať čo opravovať? No, bude čo. Aby na majiteľa nevystrel. Tam sa boli oproti pri tom aute. Vážení priatelia, toto je krása. Tam vnútri, ako sú tie okienka, tam kol dokola je vo výške chodník a dá sa tady chodiť. A po chodníku sa si dá chodiť, že proste prídite sa tam pozrieť. Nie je, že chodiť. Dá sa tam behať. Bol som tu s dcerou. A tady to sme behali dokola, lebo sme prišli 15 minút pred záverečnou. A toto je ten starobilý horný, neviem čo. A tu sú tu je budovy. Tu je marína, toto horelo, potiaľ to niekde, toto tu. A tu odtiaľ to mali tajch, odtiaľ to mali natiahnutú hadicu, že mohli aj odtiaľ to hasiť. A tady to sme zišli dolu.
Tak keď vidím teraz, no tak kedy sme moc možnosti nemali, jedin, že by sme kričali, no ako by sme kričali, tak by si nás niekto všimol a bol by to pekný prúser. No takže sme to tady vyhodnotili, že sme zlezli, no ale všetce by som také nechcel absolvovať. Ale ja aspoň mám čo spomínať, deti, nerobte to. Dobrý deň. Takýchto zákutí sú tu možno aj stovky. V tom dvori, tam to tiež vyzerá nádherne. Môžeme skočiť. Tu sa dajú prenajať izby. Boli sme tam. Jo.
klapačka. Ňam, ňam, dobré pivečko, dobré. Ale ja už to neberem. Zistil som, že tu ku každým schodom vedú iné schody. Tam na tom dvore oproti stoja páni policajti dvaja a tam som bol. Chcel som tento rok navštíviť Šťavnicu, ale nepočítal som, že to bude tak rýchlo a pri takej smutnej príležitosti. A tam sú hasiči ešte. V budúce pôjdeme tam. Kalvária. Jo. A tam Zuzka Smatanová má klip k služobnici. A sa mi zdalo, že tam niekde na tých lúkach to natáčali. Mali to dobre postrihané, takže nebolo vidieť presne kde, ale my to zistíme. Tu hore majú centrálu hasiči, myslím. Alebo mali, voľakedy.